Dvere skladu sa zatvorili a cvaknutie zámku odštartovalo divadelné predstavenie, ktoré mal Frederico pripravené pre každé druhé dejstvo. Blondína sa dychtivo oprie o stenu a ukazovákom pravej ruky volá svoju korisť. Zvonku sa ozvala dunivá hudba. Práve začal program. Nikto ich hľadať nebude. A predsa má Frederico pocit, že vo dverách sa každú chvíľu ocitne jej prekvapená tvár. V mysli vidí Laurín sklamaný výraz. Posledné, po čom túži, je ísť s niekým iným. Zaškrípe zubami a spomenie si, prečo to všetko robí. To, po čom naozaj túži, musí ísť bokom. Laura sa snaží sústrediť na program. Tanečníci predvádzajú odvážne kreácie. Pri každom pohybe sa ich svaly zalesknú vo svetle reflektorov a pri 12 vypracovaných telách sama nevie, kde skôr pozerať. Zrak jej však neustále chodí k baru, za ktorým sa však ten správny barman nenachádza. Všimla si, ako zobral peniaze od tej ženskej? Povie Ryšavka a Laura mykne plecom. Snaží sa nemyslieť na to, prečo by toľko peňazí dávala žena barmanovi na all-inclusive dovolenke. Ani na to, čo práve teraz robí, keď jej zmizol z dohľadu. Keď ju chytil za ruku, bola presvedčená, že je pre neho výnimočná. Sklamane sa pozrie späť k baru. Po nejakom čase sa jej rodičia rozhodnú, že idú na izbu. V momente sa dvihne s nimi, odhodlaná, že už nebude viac čakať. Vyberú sa pomaly do hotela. Alexa vyzerá sklamane, ako by prišla o nový diel rozpozeranej telenovely. Smutne pozrie na Lauru, ktorá vyzerá ešte horšie. Vnútorný bar zýva prázdnotou. Hlavou jej blisne, že svojho snedého krásavca už asi nikdy neuvidí. Každým krokom, ktorým sa blížia k izbe, váha stále viac. V hale sa ozývalo len klopkanie ich topánok, kým nezazvonil telefón barmanke. Pani Pikmenová, zaznie spoza baru. Zabudli ste si niečo pri vonkajšom bare? Laura sa usmeje na Alexu. Presne vie čo, alebo koho si pri bare zabudla.